Štafetové preteky v prírode. Deti, zahrajme si spolu hru a urobme si výlet do prírody zábavnejším. Poďme na to. Zahráme si štafetové preteky. Najprv sa porozprávame o bezpečnosti. Dospelí vonku pripravia pretekársku dráhu. Skontrolujú bezpečnosť trate a označia ju. Dospelí môžu tiež dohliadať na náročné stanovištia alebo kontrolovať splnenie úlohy na rôznych stanovištiach na trati. Na trasu môžeme pridať aj niektoré prekážky, napríklad skok cez spadnutý strom, preplávanie malej rieky, zbieranie daného počtu kvetov na lúke. Po splnení týchto úloh nasleduje beh späť. Každé družstvo bude potrebovať jeden predmet, štafetu, ktorú odovzdáva jeden súťažiaci člen druhému. Nepoužívajte nič ostré. Teraz sa hráči rozdelia do 2 alebo viacerých tímov. Počet členov tímu je dobrovoľný. Každý člen tímu musí prebehnúť trasu a po splnení trasy a úloh na nej sa vrátiť na východiskovú pozíciu. Keď hráč dokončí svoju trasu, odovzdá štafetu ďalšiemu členovi tímu. Potom môže ďalší člen tímu začať preteky. Vyhráva tím, ktorého všetci členovia dokončia trasu ako prvý. Dobre sa bavte, priatelia, a nezabudnite byť